Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska budeme rozebírat Juventus. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. A jako zástupce fanoušků Juventusu je tady s náma dneska Vlado. Ahoj. Čau tě. No a Vilko, můžeš přečíst, na co se dneska podíváme. Sliboval si, že to dneska bude kratší. No, bude to kratší, protože podcast o Juventuse jsme robili len nedávno. Každopádně hlavná téma bude Pirlo, na kterého se dosť veľa fanúšikov sťažuje, čo som trošičku prekvapený, ale samozrejme necháme si to na potom, respektíve za chvíľočku to pôjdeme. A ďalej tu budeme mať ešte výkony Moratu, Kediru, možno Dybalov kontrakt, odchod Chiellinyho a to je vlastne všetko. Nosná téma je Pirlo, dal som tu ešte nejaké ostatné také mini témy, ale dneska fakt tých 45 minút to vidím maximálne, čiže konečne sa to splní. Každopádne, ako vravím, po poslednom zápase Juventusu sa akože minimálne v skupine fanúšikov Juventusu ako taká strhla, taká dávka kritiky, dá sa povedať, na Pirla, že by mal odstúpiť, že by ho mali vyhodiť, že tam na čiare nič nerobí, že tam iba sedí. Taká tá klasická akože kritika. Mám to aj štatistiky Pirla, 14 zápasov, 8 výhier, 5 remis, 1 prehra, 2,07 bodu na zápas, čiže čo sa týka štatistík, nie až tak zle. Možno tak pre porovnanie, Klopp za celé angažma v Liverpoole má iba o 200 bodu na zápas viac ako zatiaľ Pirlo. Samozrejme ten počet zápasov je oveľa, oveľa iný, ale aby ste mali predstavu, čo možno znamená 2,07 bodu na zápas. Takže čo sa týka aj nejakého umiestnenia Juventusu, tak momentálne sú na 4. mieste, majú 17 bodov. Sice áno, strácajú 6 bodov na výborne hrajúce AC-čko, ale na taký Inter, ktorý je druhý, strácajú iba bod. Čiže v Lige majstrov je z toho postup zo skupiny. Zatiaľ, teda, ak sa pozrie na tú tabuľku, tak žiadna tragédia. Každopádne aj tak obrovská kritika. Luky, začnem tebou. Čo hovoríš vlastne na Pirle? Je to vlastne zlý výsledok, ak zohľadníme všetky tie udalosti, ktoré sa udiali v AC-čku behom posledných, dajme tomu, 2 rokov? Je to spíš asi nějaký očekávatelný pokles, ale přece jenom ten tým tam má individuality, který ty zápasy zase dokážou vyhrávat, takže pokud by to bylo v Premier League, tak OK, ale reálně ta konkurence v Itálii není jako nějak extra silná a pokud ACčko dokáže mít dva, nebo o 6 bodů víc, tak za mě samozřejmě šli letos nahoru a tak dále, je tam Zlatan, ale ten kádr jich není nějak extra silný. Jo, takže za mě je to takový, že podle mě pokud Juventus nevyhraje ligu, tak je to 100% fail, že to je jako naprostá povinnost. To, že se jim nebude asi dařit jakoby v Lize mistrů, myslím, že nevyhrajou, tak to je asi očekávatelný, ale ta liga si myslím, že i s tímhle kádrem, tak jsou pořád jako jasně nejlepší tým v Lize. Uhum. Vlado, ako to vnímaš ty? Je podľa teba titul povinnosť? Tak by vám tu sa je titul povinnosť vždy. Hej. A minimálne v tej talianskej líge určite. No ale či sa to podarí tento rok? Tento rok je tá sezóna veľmi, veľmi, veľmi také zaujímavá. V podstate žiadne mužstvo nemá nejaké konzistentné výkony. ACčko sa zatiaľ drží hore, áno, to je pravda. Ťahá ich Ibrahimovič, to určite treba uznať. Ale povedzme si, že ACčku zatiaľ ide karta, tak ako išla napríklad karta Laciu minulého roku. A nakoniec to pokašľali. Tiež nečakám, že ACčko pôjde celú sezónu takto. Po Vianociach sa môže všetko zmeniť a možno budú radi ešte za Ligu majstrov. Možno sa zraní Zlatan, proste. Pozrime sa na ostatné mužstva. Neapol, veľmi nevyrovnané výkony. Atalanta, veľmi nevyrovnané výkony. Lazio, takisto. Proste žiadne mužstvo není presvedčivé. Jedine to ACčko naozaj ide. Zatiaľ majú šťastie, darí sa im, vyhrávajú. Ale 6-bodový náskok, respektíve 5-bodový náskok na Inter, to je nič. Pri 9. kole to je nič. A tá kritika na Pirla, neviem, prečo kritika. To by som zatiaľ nekritizoval. Mužstvo je v prestavbe, veľa nových mladých hráčov, tréner je v podstate neskúsený.
Robil spravil nejaké chybičky zatiaľ, ale vôbec by som to neriešil s Môže byť taký, že vyhadelom. konkrétnejší, že aké chybičky? Týka sa to niečoho, čo sa udialo na ihrisku? Nejaké striedania alebo zostava? No presne tak, presne tak. Niekedy sa mi zdá, že tie striedania robí také neuvážené. Teraz už ani nie, ale tie prvé zápasy. Hej, takisto vtedy, čo sme sa bavili ešte v prvom podcaste, hej, nechal Cuadrada hrať na ľavo, hoci videl, že sa mu tam absolútne nedarí, nechal ho tam celý zápas sa trápiť na ľavej strane. A proste i niektoré veci napríklad by som mu vytkol. On má svoje rozostavenie a na to rozostavenie stále dosadza hráčov. Hej. Napríklad povedzme si, že 4-4. On chce mať toto svoje 4-4-2. Sám povedal, že proste menia sa len hráči, ale systém ostáva rovnaký. Čiže či hrá na ľavo v zálohe krídelný Chiesa, alebo tam hraje v podstate ofenzívny záložník Ramsey, alebo tam dá mladého ľavého obrancu Frabotu, je to jedno. Hlavne, aby bol dodržaný systém, ale tá typológia hráčov sa už mení strašne a to mi príde trošku také divné, no ale stále mu dôverujem a stále si myslím, že má tú svoju víziu v hlave a myslím si, že aj časom to bude fungovať, ale ja tam vidím ten progres, vidím, čo on chce hrať, len jednoducho musí si tí hráči zvyknúť na ten systém. Ale určite to môže byť. Ja možno tak systém. Doplním, že ako si vravel, že niekedy možno s niečím experimentoval, vy ten Cuadrado na ľavej strane, OK, niekomu to môže byť očividne, akože jasné, že tam proste hrať nemôže. On to skúsil, my sa na tom akože trošičku zasmieme stále, ale pre mňa je dôležitý fakt, že už to neopakoval. A to je možno aj absencia predsezónnej prípravy, keďže Juventus jeden alebo dva zápasy tam odohrali, čiže on takéto, poviem to, hovadiny ani vlastne skúšať nemohol, akože nemal kedy, maximálne tak možno na tréningu, ale tak čo je to tréning v porovnaní s nejakým aspoň priateľským zápasom. Ten priateľský zápas je stále taký, že aspoň nejaký výkon podá to druhé mužstvo, pretože tie sa chcú tí hráči ukázať nejako. Takže možno aj také experimentovanie z Pirlovej strany, že proste risknem to v tom ligovom zápase. Za mňa osobne, keď som čítal v tej vašej skupine, vlastne v ktorej som tiež nejako infiltrovaný tie komentáre napíral, tak som si povedal, že hneď, že zrobme podcast, pretože to bola akože katastrofa. Ja som toľko hejtu po 9 kolách. Fakt, a keď zohľadníš všetky tie veci, keď zohľadníš koronu, keď zohľadníš to, že to Musto vyhralo 9 krát titul v rade a ten úpadok prišiel proste, všetci, proste my to čakáme už s Lukym na to rok a pol, kedy ten úpadok konečne príde. On teraz prišiel. A to je presne ten problém. To je presne ten problém, ak som hovoril v predošlom podcaste, že fanúšikovia sú už tak namosaní toho úspechu, že jednoducho príde jedna, dve remízy a už oheň na streche, už meňme trénera, už predávajme hráčov, kupujme hráčov. Čas! A však aj keď nevyhráme toho roku žiadnu trofej, dajme Pirlovi trošku čas. Mužstvo sa prebudovalo, nie tak, že prišiel nový tréner a mužstvo ostalo staré. Prišlo kopec nových hráčov, nedajme im čas, možno o rok Motyka vystreli, možno ani o rok, možno o 2 roky, no tak čo? Ostatné mužstva čakajú 9 rokov, tak počkáme si my možno rok, 2, 3, uvidíme. Je to tak. Luky, čo robíš ty na to, že proste... Ďakujem. My čakáme 7, no. Luky, čo robíš ty na to, že proste už po 9 zápasoch sa tu reálne rieši to, že by mal byť Pirlo odvolaný? A potom ti dám ešte jednu takú rýchlu otázku. Ja neviem, myslím, že môj názor moc dobře znáš. Nikdy nejsem za odvolání trenéra v takhle krátký době. Ten trenér nemá cokoliv ukázat. Co chce ukázat po 9 kolech, to prostě nejde. Já jsem se spoustou rozhodnutí Pirla nesouhlasil a jakože Cuadrado na levém beku, to je jakože zrovna věc, že to je věc, kterou ani jako nemusí zkoušet za mě. To je jakože fakt jako úplně jako out. Ok, ale jakože zkusil to, nezopakoval to, máš kámo, to vpravo je... Danila, ale tak, přesně, tak já jsem kýval hlavou, když si říkal, že to nezopakoval. A to je pro mě taky klíčový. Nezopakoval to a to je pro mě jako důležitý. V momentě, kdyby to zopakoval, tak bych jakože... No, to je na díl, ale jako jakýkoliv vyhazov, to je úplně mimo, nemůžeš trenéra vyhodit po 9 kolech, trenér nemá v nekouzelným proutkem a nemá okamžitý vliv na ten tým, to je prostě nějaký proces. Já neříkám, že v Pirla věřím, po tom, co dělal některé věci, tak jsem tak půl na půl, ale ani nemůžu říct, že mu nevěřím. Já jsem prostě půl na půl a uvidím, já pořád věřím, že nevím, jestli bude úspěšný trenér v Juventusu, ale věřím, že s nima dokáže získat titul. V této sezóně? Jo.
Ďalej, ešte Luky, ok, poď. Ono keby sme sa, prepáči, ti skáčem do reči, keby sme sa na to pozreli tým hlúpým pohľadom väčšiny tých ľudí, čo sú v skupine na Facebooku, tak by už dávno tréneri ako Guardiola, Zidane a Pirlo boli na úrade práce. Pozrime sa, kde je Manchester City. Yes. A to nie je prebudované mužstvo. A to nie je nový tréner. Ten tréner je tam už, ak sa nemýlim, 5. rok. Tak čo robia v strede tabuľky a s takým kádrom? Real Madrid, Zidane. Zidane je tiež ako Pirlo, len stojí ako pňak na čiare a nič, nekričí po hráčoch. A toto vadí fanúšikom, že Pirlo tam stojí a nezjape po nich. No tak zoberme z Petra Patonyho z dôchodku, keď ide fanúšikom o to, aby tam zjapal po hráčoch. Toto im chýba. To proste sa riešia veci. Fakt akože... Za mňa týždeň nejako rozhodujúce, aby ten manažer mal nejaký vplyv na ten zápas behom toho, že či tam kričí. Proste Conte tam môže kričať koľko chce, proste raz keď tí hráči nehrajú to, čo on chce, tak proste tam môže kričať koľko chce. Proste pre mňa to až taký efekt nemá, ako sa tomu pripisuje, že ľudia proste chcú vidieť tam niekoho skákať, poskakovať, kričať, neviem, za mňa... Je to blbosť, no neviem, Luky, aký máš tý názor, či podľa teba dokáže ten manažer nejako ovplyvniť? Neviem, podľa mňa to... Ale je to fakt taká vec, ktorá sa ktorá sa proste objavuje, že iba tam sedí. Jo. Hele, je to psychologická vec za mňa. Je to psychologický, protože ty fanoušky vytáčí ta věc, že týmu se nedaří a on sedí. A on jim to připadá, že tam nic nedělá. V momentě, kdy tam aspoň poskakuje, tak to těm fanouškům připadá, že něco dělá. Ale ve finále za mě to je jenom čistě psychologický efekt, který má nějaký malej vliv, protože když vidí, že trenér tam je, prostě má nějakou energii, tak to dokáže předat na ty hráče, vy Simeone nebo Conte. Ale z nějakého trenérského takového balíčku, co trenér musí mít, tak je to za mě třeba 5%. Mm-hmm. Ale vieš, my tiež napríklad vidíme toho Pirla, kamera na neho urobí prestrih dvakrát, trikrát priamo na jeho tvár. Ale my nevidíme 90 minút, či on tam kričí niečo hráčovi alebo nekričí. Tak proste to ťažko, hej, dajú prestrih, on tam ticho stojí a automaticky z neho všetci spravia, že on je tichý, že on je taký do seba uzavretý, nič nekričí. A podľa mňa, keď je kamera spoza jeho chrbta, ja tam vidím často, ako tam rozhadzuje rukami, tak ja neviem, ako teraz, že je tichý. Tak, čo si pamätám tichého trenera, tak to bol Capello, ten si preložil nohu cez nohu, sadol si do stoličky a tichučko tam sedel. No, ale viem si potom predstaviť, čo bolo v šatni, pretože pozrime sa na ňo, však tomu ide, že to je nervák. Je to tak? Už len z tváre. Capello, to áno, proste úplne žila navretá a ideš. Každopádne, ja som si ešte také nejaké body akože vypísal, že čo som tam ešte tak akože tak čítam tie názory a tak po tých internetoch. Ďalšia vec, ktorá sa... Je to tak, no tak slangovo. Čo sa vlastne často píše. Reálne sa volá potom, aby sa vlastne akože Pirlo odvolal, to vieme, a že proste Allegri, nejaká nostalgia, že priviesť späť Allegriho, že aké to bolo vynikajúce pod ním, ako proste aký krásny futbal sa hral. Luky, aký máš na to ty názor, keď toto počuješ, že proste pod Allegrim, aké to bolo úžasné, aký futbal sa hral krásny a no vieš, proste tieto také nostalgické veci, ktoré ja akože jo. Brutálne odsudzujem, keď sa niekto vrácia takto v minulosti. Chápu. A možno celú situáciu si trošku akože idealizuje. No jasne, vždycky si ty veci idealizuješ. Ani Ferguson nebol dokonalý, taky si ho idealizujeme. Ale... Co se týče Allegriho, tak určitě bych se s ním jako nespojil pojem krásný fotbal. Mm. Já bych s Allegriho 100% řadím k top trenérům, který měl v Juventusu velice úspěšnou kariéru, ale Allegri je typ trenéra, který mu dej tým, který je skoro vybudovaný, skoro hotový, a on ti z něho udělá... Jasně tak, výborný postřeh. On ti z něj udělá top mašinu. To je stejný případ jako Zidane. Nebo velice podobný případ jako Zidane. Dej mu ten hotový tým a on je dokáže výborně vést. Ale není to trenér, který ti to buduje. A momentálně Juventus je potřeba přebudovat. To znamená, nemůžeš tam mít trenéra takovýhleho typu.
A to je by the way důvod, proč mě se úplně nelíbil Zidane jako v Reálu, protože prostě potřebuješ to tam budovat a tak dále, ale nechci zabíjat do Reálu, jen tak jaká byla otázka teďka? Co pravíš na to prepojení, že prostě volá sa po Allegrim, ako, aký krásný futbal sa hral, je to vůbec, akože, jo, je to vůbec yes, tak? Už, dík. Ne, ne, jasně, že ne, Ježíši Maria, určitě ne. Allegri byl úspěšný, ale 100% to nebylo nějakým krásným fotbalem. Bylo to účelným fotbalem. Samozřejmě byly dobrý zápasy, ale spoustu zápasů bylo extrémně defenzivních a účelných, na čemž není nic špatného, ale je potřeba to jako taky potom reflektovat, že ano, účelný fotbal ano, ale je potřeba se na to vždycky dívat s nějakým nadhledem. A to už bych se opakoval s tím, že Allegri není trenér, který ti vybuduje tým. Tam potřebuješ někoho jiného, trenéři jako Klopp, Pochettino, Simeone. To jsou asi první tři, který mi napadnou, když máš jako budovat nějaký tým, vlastně i Mourinho. Ale bude Conte. Jo, Conte, yes, Conte taky. Conte jsem nedávno spomenul, že právě to mužstvo, s kterým se dostal do finále Ligy majstro, tak byli tam hráči jako Marquisio, Pirlo, Pogba, Vidal, Morata, Tevez, Barzagli, Bonucci, ako samozřejmě v bráně Buffon. Ale to už bol Allegri. To bol Allegri, pardon, tak to som trošičku pokašľal teraz. Ale každopádne aj tak Allegri, čo zdieľal to mužstvo, tak bolo fantastické. Mm-hmm. Allegri bolo finančne. Mne tu aj transfer market trošičku zahaproval, ukazuje mi tu ako trenera Conteho, nechápem prečo, ale máš pravdu, proste Allegri bol dvakrát v finále. Ale aj tak to mužstvo, čo zdieľal Allegri, bolo fantastické. Čiže... Určitě. Asi toľko k tomu. Určite. Mogi, aký máš na to ty názor vlastně, že takto sa volá po Allegrim a ako vlastně ty na to spomínaš? Bolo to fakt také krásne, také úplně, že ideálne v tom Juventuse? Ja to Allegriho pôsobenie by som rozdelil na dve polovice. Ne? Prvé dva roky a druhé dva roky. Prvé dva roky boli naozaj fakt krásne. Ten futbal bol dobrý. Ešte aj potom ten tretí rok, v podstate, ak boli vo finále s Realom. No a ten štvrtý rok to už bolo viac menej také len, už to ako keby sa len dožívalo ten cyklus proste. Podľa mňa oni to dobre vo vedení odhadli, že s tým Allegrim už proste je to na čase nejako ukončiť. Hej? No a nie, podľa mňa ako Allegri je fantastický tréner, to bez debaty, ale poďme ďalej, poďme trošku to mužstvo omladiť, prebudovať, dajme Pirlovi šancu a zatiaľ určite nemeniť to, no a už keď fanúšikovia sa tu idú hrať na nejakú nostalgiu, no tak rovno priniesme Lipiho a ten je bol miláčik každého a všetci by boli spokojní a po 10 kolách, keby sme boli 10, tak by všetci zase hovorili, že odvolať. Hej, takže. Koľko by si dal ty osobne Pirlovi akože priestoru a koľko času? Koľko? Tak... Ako zatiaľ to podľa mňa ide. No jasné, že keby že sa to začalo zhoršovať a za najbližší mesiac, dva by sme vyhrali 1-2 zápasy, tak asi by som to riešil. Hej, lebo niečo by tam jasné, že bolo zlé, ale akože pokiaľ to bude takto pokračovať, ja si myslím, že sa to bude zlepšovať, že nebude to klesať výkonnosť, ale práve, že pôjde to hore. Konečne sa mu vrátili zranení hráči, hej, vlastne tú ľavú stranu sme vôbec nemali pokrytú. Alexandro sa vrátil a myslím si, že Delikt na stopérsky post, že to, on tam bude teraz líder v tej bráne, si myslím, že tí dvaja hráči tam okay, spýtam teraz dobrý. Tak konkrétne, že ak by bol Juventus tretí a nezískal titul, bral by si to ako dobrú sezónu v podaní Pirla? Dajme, a nejakú Ligu majstrov neberme akože v úvahu, ale fakt len tú sériu a tretie miesto, dajme tomu. Povedzme, že ako si to povedal ty, dobrú. Nie skvelú, ale dobrú. Čiže dal by si mu priestor aj po takejto sezóne. Takže Áno, určite by som ho neodvolal za tretie miesto. Luky, ty na to budeš mať aký pohľad, lebo ty si vravil, že Juventus by podľa teba aj tak s tým kádrom a s tými individualitami mal atakovať titul, ale fakt keď vezmeme skrz, neviem, to, že je to nový manažér, ten tým zažil taký, ja to poviem, šok v podaní Sarriho, do toho prišla korona, žiadna príprava, proste ten tým sa prebudú, akože mení celý, hraje Kulusevský, hraje Kiesa, prišiel Artur, proste De Ligt, tiež tá prvá sezóna, nie že nebude, že bola ideálna, ale proste tiež je to stále mladý chlapec, šancu dostáva Frabota, Demiral, fakt ten tým pôsobí takým dojmom, že tá prestavba akože začala, zjavne to aj vidíme proste na tej súpiske, na tých menách a aj na tom veku,
Bola by to fakt až taká tragédia, keby Juventus nevyhral titul. OK, majú Ronalda, ale proste aj tak. Proste Ronaldo nie je proste 11 hráčov, je to jeden futbalista v poli. Je, ale jako dost rozhodující. A co se týče té sezóny, třetí místo by za mě určitě jako byl neúspěch. To za mě 100%, protože Juventus má pořád určitě nejlepší kádr v lize. Pokud to srovnáme s Juventusem, tak mají suverénně lepší kádr. S ACčkem. Pokud to srovnáme s ACčkem, tak mají suverénně lepší kádr. Pokud to srovnáme s Neapolí, to stejný. S Atalantou taky. Jediný, kdo má srovnatelný kádr s Juventusem, je Inter. Ale teďka odběhneme od toho, že i kdyby skončil, dejme tomu třetí, tak by to pro mě určitě by to pro mě byl neúspěch, ale to neznamená odvolání Pirla. Pro mě by bylo hrozně důležitý, jakým stylem by skončili třetí. A primárně, jestli bych viděl nějakou vizi, jestli bych viděl nějaký progres, tohle jsou věci, které nemůžeš hodnotit moc za zavřenýma dveřma, teda jako zvenku. To jsou právě věci, které musíš hodnotit za zavřenýma dveřma, takže určitě bych se bavil jakoby s Pirlem, co, nebo proč třeba, co mu chybilo k tomu, aby ten jeho systém mohl fungovat, jak by to chtěl posunout do další sezóny a tak dále. A pokud by měl filozofii, která mi dává smysl a celý rok dával kroky, které mi dávají z dlouhodobého hlediska smysl, tak by ho 100% nevyhazoval. Takže mně nejde tolik ani o ten výsledek, že skončí, nevyhraje titul a jde, to je pro mě hrozně krátkozraký, ale nějaká ta dlouhodobá koncepce, aby to nebylo víš jenom o tom, že skončili jsme třetí a nevím proč. Mm-hmm. Jo, ale chtěl bych konkrétní věci, konkrétní důvody a musel bych vidět jasný systém, kterým ten tým chce hrát. Už v té sezóně, v téhle. Ale ne tak, že prostě se to tam bude matlat a bude se spolíhat na to, že Ronaldo dá góla. Jo. Ve zkratce, když to řeknu, chtěl bych vidět aspoň náznak toho, co dělá Klopp v Liverpoolu. On nebyl úspěšný na začátku. Ale viděli jsme ten systém, který on chce táhnout. Víš, už od začátku jsme viděli, že změnilo se, že hráči napadají. Jasně, padalo spoustu gólů, ale tam byl ten problém, že chyběla, nebo byla špatná defenzíva, byla potřeba zlepšit, jo. Takže chtěl bych tam vidět nějaký ten systém, on vždycky nemusí to být jenom o tom umístění. Naopak druhý případ je třeba pro mě z United třeba jako Solskjær, že tam vidíš, že se čeká jenom na ty top hráče. Pokud top hráči, který tam jsou a jsou brutální, mají výborný zápas, tak United jsou schopni vyhrát 4-0. Ale pokud se nedaří individuálně, tak je to problém a klidně se může prohrát tady s Newcastlem. A to je ta věc, kterou od Pirla čekám. Je to systémový manažer nebo manažer, který spolíhá jenom na svoje hráče? A to musíme zjistit, to já nevím. Takže tohle je pro mě mnohem důležitější než finální výsledek v sérii A. Mm-hmm. A tak samozřejmě asi musíme aj skrz nějaké financie a podobně ambicie prostě top 4 musí být jakože povinnost, ano, čiže určitě. A tak samozřejmě, tak dobře, tak jako top 4 beru jako absolutní samozřejmost, ale že samozřejmě pokud by skončil mimo top 4, tak tam už se nemáme o čem bavit, ale jako, no toto je... Jo, jako, to jsem úplný extrém. To mě aj nenapadlo, že by něco jako takovýho... Samozřejmě, to byl taky úplný extrém, který jsem vzpomenul. Vlado, teraz otázka na teba, já osobně jsem viděl, keď tak rátal jsem v hlavě asi 4 zápasy Juventusu v této sezóně aj s Ligou majstrov. Samozrejme nejaký prehľad o tých výkonoch hráčoch mám, čítam proste všelijaké tieto weby, ale chcel by som to počuť od človeka, ktorý Juventus sleduje každý zápas pravidelne. Ako zatiaľ ty hodnotíš možno tie nové posily, ktoré prišli do Juventusu? Zapadli všetky tak, ako sa očakávalo, respektíve si s nimi ako fanúšik spokojný? Môžem ísť menovite, prišiel McKennie, Morata, Artur a ešte, kto tam prišiel, zabudol som, Kiesa. No, Kieza. Tak, no, poďme z obrany. Do obrany v podstate nedošiel nikto, ale tam by som spomenul Danila, že tá pozícia v podstate toho falošného stopera mu sadla veľmi dobre. Zatiaľ má aj výborné štatistiky a myslím si, že aj herný prejav na tej pozícii je OK, že sa mu tam hraje pohodlne. Skúsme toho Kiezu. Kieza... Nehrá zle, ale myslím si, že to posledný zápas mu vyšiel veľmi dobre. Hej, dal gól, mal 2 asistencie.
Chiesa nehrá zle, ale čakal by som od neho viac, možno keby nebol toľko zviazovaný defenzívnymi povinnosťami, že hra je to v podstate toho krajného beka, tak možno by sa z neho dalo dostať viac. Ale aj jak povedal dneska Pirlo na tlačovke, proste Chiesa potrebuje čas, prišiel v podstate z menšieho klubu do veľkého klubu, stále je to veľmi mladý hráč, takže potrebujeme trošku počkať, nech dozrie aj v tých ťažkých zápasoch, ale myslím si, že stále akože je tam v ňom veľký potenciál. Porovnal by som ho s Kulusevským. Kulusevský má niekedy na ihrisku taký ten sebavedomejší prejav ako Chiesa, ale čakal by som od neho viac. Kulusevský urobil veľký boom tým, že hneď v prvom či druhom zápase dal gól, ale odvtedy mi príde taký nejaký nemastný, neslaný. A takisto sa mi na ňom nepáči to, že už zmena vieme vyčítať, že v podstate je tam niekde tá balkánska krv v ňom. A na to, že má 19 rokov, tak často mi príde, že často odvráva rozhodcovi alebo vypení na iného hráča. Hej. Takže toto by si mal Pirlo postražiť, hlavne u takého mladého Fagana, ako je Kulusevský. Artura by som vyzdvihol, ten sa mi páči veľmi. Ako keď niektorí písali, že zlatý Pjanič, že mohli sme si radšej nechať Pjaniča. Artur je podľa mňa dvakrát lepší. Možno nemá ešte takú tú vyzretosť v tých zápasoch, ale minimálne toto, čo Pjanič odohraje po technickej stránke, ale pozrite sa na jeho pohyb po ihrisku. Ten hráč je mrštný, vie klamať telom, chodí si po tie lopty, rýchlo ich rozdáva. Proste ako keby zrýchlený Pirlo. Zrýchlený a ovládený Pirlo. Uh-huh. Nie Pirlo, ale Pjanič. Bodaj by to bol Pirlo, to by sme sa tešili všetci, ale... Rýchlej Pirlo, to by bol taký dobrý. Taký materiál vo svete momentálne nie je. Hej? Takže hovorím, podľa mňa tá výmena Pjanič-Artur bola veľmi dobrá. Ja som zatiaľ spokojný, ale takisto musí si zvyknúť na tú taliansku ligu. McKennie ma zatiaľ ničím nejak špeciálne neočáril, hej, práve že som aj ten týždeň uvažoval nad tým, že keď tak bude pokračovať, podľa mňa ho ani po sezóne neodkúpia, ale dajme mu ešte šancu, je to behavý hrať, snaží sa, ale zatiaľ podľa mňa nič špeciálne. No a čo povedať Moratovi, z Moratu mi spadla Sanga, lebo nie len tým, že Morata dáva góly, ale podľa mňa on proste aj v tej medzihre, on proste zapadol do toho týmu, on chrbtom k bránke preberal lopty, vie jeden na jedného, je rýchly, vie prihrať, proste ja sa nečudujem, že Dybala sedí na lavičke, to Dybala nemá šancu na ňo. Absolútne. Morata proste perfektný kahu, neviem, čo robili v Atletiku a v Chelsea, že nevedeli z Moratu toto dostať, ale proste momentálne len čumím, že pán Boh zaplatil, došiel. Ale Morata je ďalšia téma, ktorú som tu mal napísanú. Keď sa pozrieme na štatistiky, 12 zápasov, 9 gólov, 4 asistencie. Jo, to je... 10 neuznaných. To je ten point, 10 neuznaných. Výborné štatistiky, ale čo som tak akože pozrel, tak samozrejme ja nejdem akože nejako teraz dehonestovať výkony Moratu, pretože aj čo sme my pozerali tie zápasy, tak fakt klobúk dole, to čo on tam dokázal akože predvádzať, to klobúk dole, ako vravíš, proste medzihra a Morata, to ide proste dokopy, vždy to šlo dokopy, čiže určite klobúk dole, aj pre mňa sú tie jeho výkony také, že wow, ale také možno trošičku možno mínusko, alebo také, čo by som mu dal, tak, že až 6 gólov z tých 9 teda bolo proti Ferencvárošu a Kievu. Samozrejme, nejdem nejako tieto týmy dehonestovať, ale predsa len nedal gól tej Barse, tomu Láciu, tomu AS-ku. Čiže zatiaľ možno len také drobné minusko na jeho účte, ale samozrejme, keď mu v tých veľkých zápasoch tá lopta nepríde, alebo mu ten gól zruší Varko pre tesný offset, tak no už čo s tým on teraz má urobiť? No. Asi len trošičku zlepšiť možno nejaký pohyb alebo nejaké načasovanie. Čiže to len taký maličký point odo mňa. Luky, každopádne... Jo, nedával náhodou proti Barcelone Morata hat-trick, jo? Nebo proti komu to bylo, jo? Z toho offsideu, jak dal všechny tři z offsideu? No, to bylo proti Barca, ne? Z offside. No, proti takže Barca, toto si myslím, že je spíš jako smůla, tam jsme viděli, že on dal 3 góly a fakt to bylo extrémně těsný offside. Já nechci ten výkon, on takový jakože poznámka, že fakt 6 gólov Ferencvárošu a Kievu. Luky, čo ty a Morata? Prečo sa podľa teba možno nepresadil? My vždycky vravíme, že je to výborný taký druhý útočník z lavičky,
ale že proste ako voľba číslo 1 sa vlastne nikdy, nikde aj nepresadil. Jo, je to veľký překvapení i pro mňa, jednoznačne. Nemyslím si, že od Moraty někdo něco podobného očekával. Hmm. Samozřejmě je začátek sezony. Uvidíme, jak na tom bude na konci sezony. Uvidíme, jestli si udrží tu formu. Jo, ale Morata byl pro mě vždycky takovej hráč, který 3 měsíce hrál skvěle, pak dalších 5 hrál hrozně a pak další 3 měsíce byl zase výborný. To je jedna jako část Moraty. A to jsem hrozně zvědavý, jestli v Juventusu dokáže podávat dlouhodobě konzistentní výkony. To je podle mě u něj úplně klíčový. A možná takový jako důvod, proč se mu daří, tak nebo ne možná, ale podle mě to tím je, tak je psychika. Protože my jsme u Moraty jsme řešili psychiku v Chelsea extrémním způsobem. Tam prakticky skončil jako kvůli tomu, že to nedal psychicky. V Atletiku něco podobného, i když ne v takovém měřítku, protože na Atletiku není takovýhle tlak. A teďka v Juventusu, on vlastně už byl v Juventusu, dařilo se mu tam, tehdy ani odejít vůbec nechtěl, jenom vlastně musel. A vrátil se v uvozovkách domů, přestože samozřejmě není odchovanec Juventusu, ale myslím si, že on byl v Juventusu nejspokojenější ze všech týmů, kdy hrál a i tak nějak se jako vyjadřoval. No a mně přijde, že je teďka spokojený, věří mu a v neposlední řadě není hvězda číslo 1, což je u Moraty hrozně důležitý, že všude, kde byl hvězda číslo 1, tak úplně útočník číslo 1. Ale on nejlíp, kde hrál. Chelsea například. Tam mal Hazarda, víš, že Hazard byl hvězda, no, ale... Tak, to je pravda, jo. OK. Yes, takhle to řeknu. Hráč, od kterého se očekávají nejvíc góly, no, takže jako také nemusí to být jako největší hvězda, ale hráč, od kterého se nejvíc očekávají góly, ale Morata byl výborný v Reálu, když chodil buď z lavičky, anebo společně s Ronaldem. A tam byl výborný, protože ten tlak byl na Ronalda. A v Chelsea byl číslo 1, tam totálně vyhořel, a v Atletiku, přestože jsou tam další útočníci, tak ty góly se očekávaly primárně od něj. Kosta už je starý, Já vím, ale ne podle mě tolik, kolik se očekávalo. Tak nahradit Griezmann v tom. Nebo kolik oni očekávali, kámo, zase víš co. No právě, ale oni ho koupili snad jako za 70 mega, jo, takže víš, že, no jasně, dával góly, ale když koupíš někoho za 60-70 mega, tak očekáváš hodně gólů. No ale teďka v tom Juventusu právě zase, on hraje s Ronaldem a hraje ve dvojici s Ronaldem a to je podle mě to, co jemu vyhovuje nejvíc. Já si myslím, že Morata právě jako samostatný útočník prostě není dobrý, ale ve dvoučleném útoku, tak já, mně se jako líbí, ale furt tam mám ten otazník, že konzistentní výkony. Dokáže to udržet, to uvidíme časem, ale takhle, pokud odejde Ronaldo, tak budu mít o Moratu strach příští rok. To je asi point, který jsme možná i řešili minule, nebo už někdy jsme to určitě řekli na nějakém podcastu nebo streamu, ale takhle ve dvoučleném útoku, za mě super zatím. Teraz mám taká rýchla vec o Ronaldovi, ktorý zaznamenal vlastne 750. gól v kariére. V Juventuse brutálne čísla, 97 zápasov, 75 gólov, 19 asistencií. Fakt top výkony. Vlado, neviem, či fanúšikovia Juventusu akože nejako prišla k ním správa, že sa hovorí o možnom návrate Ronalda do United, opäť klasicky každý rok. Je to podľa teba reálne, aby Ronaldo odišiel z Juventusu možno skrz nejaké tie financie, pretože Juventus vykázal v tomto roku aj kvôli korone stratu 81 miliónov, či je to podľa teba akože reálne, že by Ronaldo odišiel z Juventusu skrz plat v čistom nejakých 31 miliónov? Myslím si, že skôr by obetovali iných hráčov ako Ronaldo. Myslím si, že on tam má veľmi silnú aj marketingovú pozíciu a poviem úprimne, skôr si myslím, že by obetovali Dybalu a ešte niekoho ako Ronaldo. Hlavne teraz, keď tam majú tých mladých hráčov ako Kulusevský, Chiesa, takže nemyslím si. Ja som ešte aj tak načrtol možno výmenu za Pogbu, pretože Pogba v United nehráva. Bral by si niečo takéto? Samozrejme je to len fakt špekulácia, ale zaujíma ma tvoj názor, že Pogba v Juventuse patril k najlepším, vlastne bolo to jeho najlepšie obdobie kariéry, proste nikdy na to nenadviazal v United. Bral by si ty ako fanúšik takú výmenu, že prišiel by Pogba, ale odišiel by dajme tomu ten Ronaldo? Úplná špekulácia. Či by som to bral? Vieš čo, asi ani nie. Pogba,
Pogba, ten, ak by som mal garanciu, že to bude ten Pogba, ktorý to bol v Juventuse, tak možno áno, ale nie, asi skôr nie, asi skôr nie. Možno by som, vymenil by som Pogbu za Dybalu, ale nie za, nie za Ronaldo. To nechceme zase my potom. Nič proti Dybalovi, ale, ale asi nie. Luky, čo ty a tá výmena, že bral by si Pogbu do Juventusu miesto Ronaldo, že dávalo by to podľa teba nejaký zmysel pre Juventus? Bol by to správny krok? Ako čisto len špekulácii, ale je to taká vďačná téma, o ktorej sa rozpráva. Vymeniť Ronaldo za kohokoliv nikdy není správny krok. Že Morata by neprevzal podľa teba tú, nepoviem, že akože nenahradil by Ronaldo, jo? Akože chápeš, ako to myslím. Že problém Juventusu je proste jo, v zálohe, to... a Morata by bol ten hlavný útočník, Pogba v zálohe, nebol by ten Juventus lepší. Ne, určite ne. 100% ne. A to by the way jsem říkal v té části o Moratovi, že on prostě by to sám, to je to, čeho já se bojím, pokud odejde Ronaldo, tak mám strach o Moratu. Myslíš? No, já jsem to právě říkal, protože jak jsem mi tam zakl ten net, tak to jsem tam měl několika minutový monolog o tom, proč si myslím, že teďka Morata je jako dobrý, ale otázka, jak to bude s konzistentníma výkonama a jak to bude bez Ronalda. Kdyby on měl být to číslo jedna, protože to je jeho největší problém celou kariéru. Je to tak, já s tím jakože úplně souhlasím. Ono zase třeba si uvědomit, jak by se z finančního hlediska uvolnil Ronaldo, tak Juventus by si věděl finančně to kompenzovat dvoma hráčmi, hej, čiže mohl by přijít nový strelec a mohl by přijít aj Pogba, ale ne, nemyslím si, že by se to takto řešilo. A stejně Ronaldo nenahradíš nikým, prostě to je... A druhá věc, ty, jestli chceš ušetřit na Ronaldovi, tak to prakticky ani nejde. To je prostě nemožný ušetřit na Ronaldovi, protože on ti vydělá víc, než mu dáš. Takže to je jako začarovaný kruh. No. Je to tak, ale je to jakože velký náklad, dá se povedať. To by spíš jediná šance, že by Ronaldo odešel, tak to by muselo být z jeho iniciativy, že by právě Juventus skončil třeba třetí a on by chtěl odejít někam jinam, nebo by si chtěl zkusit ještě francouzskou ligu například. Jo. Ale myslím si, že pokud o to nepožádá vyloženě Ronaldo a nebo nepřijde nějaká šílená nabídka třeba z Paříže, tak určitě by mě hodně překvapilo, kdyby o tom kdokoliv Juventus uvažoval. A povedzme si úprimne, Ronaldo na titulke predáva noviny. A keďže momentálne žiadne dievča sa nehlási, že bolo znásilnené, tak sa musí napísať, že má záujem Manchester alebo Real Madrid alebo jeho návrat. Takže ja také články ako nevyčítam. Ani ja tomu nedal nejakú veľkú váhu, ale akože riešil sa, tak som to tu chcel nejako zakomponovať, že a samozrejme zaujíma ma názor, či by si takúto možno výmenu bral. Ja rád takto zbieram názory. Ďalšia taká rýchla téma je tá, že proste Sami Khedira je stále súčasťou mužstva. Nedávno vyhlásil, že proste on ten kontrakt, aj keď vôbec nehráva, respektíve nie je na súpiske, tak on ho chce dodržať. Ja osobne takému niečomu nechápem, ale tak kto by mu dal 6 miliónov ročne, áno, ktoré dostáva v Juventuse, mimochodom patrí k najlepšie plateným hráčom. Proste Dybala má nejakých 7,5, 8, Khedira má 6. Urobte si na to názor sami. Vlado, ako ty vnímaš toho Khediru a ten jeho postoj, že proste hráč absolútne nehráva, ale proste chce ten klub, dá sa povedať, že úplne vyciciať. Nezabúdajme ešte na to, že Juventus stále platí nejakých 15 miliónov dokopy Sarimu a Allegrimu. Pripočítajme k tomu 6 miliónov... Allegrimu už to skončilo? OK, tak to nemám aktuálnu informáciu, ale akože platili mu, hej, ešte nejaké peniažky. Tak OK, ostáva Sari a Khedira, opäť je to nejakých 10 miliónov. Čo na to vraví, že ten postoj? Dá sa to vôbec vnímať nejako pozitívne, alebo aj neviem, ako to mám sa ťa opýtať. Tak jemu ako hráčovi sa čudujem, že to není to 20-ročný hráč, že teraz chcem zarobiť, chcem mať veľa peňazí. Má 33 rokov, minimálne 10 rokov hraje na špičkovej úrovni, kde mal aspoň 5 miliónov ročne, či v Reale Madrid, či v Juventuse, čiže zarobené má. No, že nevie oželieť tých 3 až 6 miliónov na úkor toho, že by hral futbal. Myslím si, že stále niekde v nemeckej Bundeslige mohol by hrať na vysokej úrovni, či napríklad München Gladbachu, alebo Leverkusene, alebo hoci kde by ho zobrali. Alebo vidíte, že aj v Anglicku sa vyjadrili Ancelotti, že rád by s ním spolupracoval.
Takže si myslím, že on, z jeho hľadiska to nechápem, prečo nechce ísť hrať, radšej sedí na tribúne. Zo strany Juventusu ma to mrzí, že vôbec šancu. Aj keď on sa vyjadril, že chápe, že aký Pirol chce hrať štyru futbalu, takže asi mu tam nezapadá, ale mňa to ako fanúšika mrzí, že mu dali vôbec šancu. Možno miesto koho by mu pre teba mali dať šancu, alebo kde, ako miesto... Boli tie výkony, bol by ten Kedira až o toľko horší ako ostatní hráči? Neviem si ho veľmi predstaviť v dvojčlennej zálohe, ako teraz hráme. Hej, ale keby sme hrali napríklad systém 4-3-3, tak tam by som si ho vedel kľudne predstaviť. Taký dynamický záložník, pretože vieme, že Kedira si vedel vždy nájsť miesto v 16-ke, kde sa vedel dostať do zakončenia. Takže akože v trošku v inom upravenom systéme by som si vedel predstaviť, aby hral. OK. Luky, čo ty vravíš na ten postoj od toho Kediru? Chce proste prachy, no. Pro mne... Taký ezilovský postoj. To bolo řečeno v momente, kdy... No, to sú tureckí Nemci, no. Co ti k tomu mám víc říct, akože... Takhle, ja s tým nesouhlasím. Za mňa v momente, když dostal pro mňa nepochopitelný nabídky z Evertonu, West Hamu a kdo ví odkud ešte... Tak jako sorry, ale v Evertonu by podle mě jako možná ne 6, ale by dostal třeba 4 miliony ročně. Ano. Už dodám, že dneska se už píše o zájmu AC Milana. Mm-hmm. No, takhle. Z pohled Kediry nechápu, pohled Juventusu naopak naprosto jo. Tam oni se ho snaží nějak zbavit a úplně souhlasím s tím, že vůbec nehraje, protože za mě už na tom fotbalově jako nemá delší dobu. Minimálně ten minulý rok, jako jednoznačně. Tu sezonu předtím ještě měl dobrou, ale ten minulý rok už za mě prostě byl jako mimo a na něm je vidět, že on byl vždycky fyzický hráč, on jeho zdobila ta fyzická kondice, souboje a tak dále, ale to je to, co s věkem odchází. Takže on prostě nemůže jako Pirlo hrát do 35-36 a být pořád nejlepší na hřišti. To prostě s jeho stylem hry nejde. Stejně jako Kante nebude nejlepší v 35, protože mu odejde fyzička a tím odejde i on jako hráč. Doufám, že jsem teďka neurazil Kanteho, že se mi srovnal, ale napadlo mě jako první jako takový přirovnání. Takže za mě postoj klubu naprosto chápu. Určitě se ho snažili nějakým způsobem speněžit, bohužel... On odejít nechtěl a s tím klub holt nic neudělá. Je to o tom nedávat takhle crazy jako šílený smlouvy hráčům, který jsou prostě starší. Proto mně se líbí ta politika dávat hráčům nad 30 let roční kontrakty. Několik klubů už takovouhle filozofii vlastně praktikuje. Samozřejmě potom jsou zase případy, kdy s tím nesouhlasím a vůbec bych se nebál těm hráčům dát dvouletý kontrakty, jo, nebo i tříletý v momentě, kdy máš fakt jako speciální hráče, jako je třeba Ronaldo, nebo hráče, dejme tomu styl Carrick. To znamená, že nepotřebují ani skoro běhat, jo. Takže vždycky nad tím přemýšlet nějak inteligentně, ale ty roční kontrakty, zvlášť pro takhle stavěný hráč. Na druhou stranu, ty musíme akceptovat to, že ty hráči chcou mať nějakou jistotu a že keď mu ty ten kontrakt nedáš a nejaký iný tým ho dá, tak samozrejme, že ide tam. Jo? Čiže je to stále nejaký kompromis a vyjednať to, aby proste si s hráčom uzavrel jednonočný kontrakt, podľa mňa vyžaduje veľa, veľa práce. Čiže nie je to tak isté, pretože on povie, tak ja idem preč. A zvlášť, keď toho hráča chceš, tak on si pre mňa ten dvojročný kontrakt akože presadí. Jo? Lebo, čiže extrémne náročná úloha. Ale jo, povedal si slovíčko alebo slovné spojenie šialený kontrakt. A to je práve to, čo sa rieši s Dybalom, keďže v roku 2022 mu končí zmluva. Aktuálne berie nejakých 7,5, čo som čítal na internete podľa nejakých bulvárnych plátkov, tak chce údajne 10. Každopádne jeho aktuálna forma je veľmi, veľmi zlá. Fakt hraje zle po tej minulej sezóne, kedy bol vlastne vyhlásený ako najlepší hráč Juventusu. Tak v tomto ročníku mal zatiaľ 9 zápasov, 1 gól, žiadna asistencia. Viem, že bol po zranení, myslím, ale aj tak. Neprežíva dobré obdobie, je zmluva na dajme tomu 3 roky a plat 10 miliónov vhodné riešenie práve v tejto dobe, kedy Dybala nepodáva také top výkony, Vlado? Čo ja viem, tak on... Až 15? Ja som čítal na nejakom 10 bolo, a tak môže to byť iný nejaký zdroj? OK, tak 15 je brutál. Každý zdroj, áno, udáva ináč.
to je pravda, ale no, ja už som v takej pozícii, že pre mňa Dybala nie je nepredajný hráč. Nestávajme sa do pozície, že ideme stále o ňom hovoriť, že je to talent, je to 27-ročný hráč, takže to už žiadny talent nie je. Nikdy z neho nebude nový Del Piero, nikdy z neho nebude nový Messi, ako sa hovorilo pred 5 rokmi. Proste môže byť z neho ešte stále špičkový útočník, čo bude dávať veľa gólov alebo veľa asistencií, ale momentálne za to, čo predvádza, jednoducho si takú zmluvu, akú si pýta, nezaslúži. Tých 15 by som mu nedal určite, dal by som mu možno tých 10, hej? Z tých 7,5 zvýšiť na 10, dajme tomu. Ale viac by som mu nedal, no ale na tých výkonoch musí predať, no a pridať. No a už keď som sa bavil o Pogbovi, tak áno, za Pogbu by som ho vymenil, pretože hovorím, Dybala už není viac pre mňa nenahraditeľný hráč a pokiaľ mu Pirlo v tejto sezóne nenájde nejakú vhodnejšiu rolu, znova na tlačovke hovoril, že snaží sa s Dybalom pracovať na tom, aby hral viac pod útočníkmi a tvoril pre nich, ale musí proste chlapec zamakať, inak po tejto sezóne u mňa jednoznačne. Ja by som osobne, ak si k tomu ako mám vyjadriť, tak asi s novým kontraktom ešte počkal. Myslím si, že aj práve tá forma a tie výkony počas zbytku sezóny môžu byť nejaké rozhodujúce. Podľa mňa dávať mu kontrakt v tejto časti sezóny je také, že asi zbytočné. A asi by som s tým ešte trošičku počkal, pretože aktuálne výkony to vôbec nie je proste 10 miliónový futbalista. Môže byť rád, že má 7,3 a ešte ak mu počas korony zvýšiš plat o 2,5, tak to je akože hodne, hodne veľa. Luky, čo ty dal? Išiel by si s tým Dybalom takého kontraktu, že 10 miliónov pri tejto forme má zmluvu do roku 2022? Nezabúdajme na to. Tam je práve ten problém, že on má smlouvu do roku 2022, takže je to trošku odlišná situace, než jsme třeba říkali u manažerů a u těch krátkodobých kontraktů, že se můžeš počkat do konce sezóny a vlastně nic se nestane, jenomže tady, když počkáš do konce sezóny, tak se může stát hodně. Čo se může stát? Tak maximálně, že ho predáš v letě. No jasně, ale... No a teraz už nepredáš, v januári ho tak nikto nekupí, víš, už je to pase. Takhle, ještě jinak to řeknu. Buď ho prodáš s ročním kontraktem, a nebo mu v létě budeš muset nasolit ještě větší smlouvu, než chce teďka. Protože potom on může říct, že si počká rok a odejde zadarmo, což by bylo úplně pro Juventus nejhorší ze všeho. Takže pro mě je to takový... Je to dost zamotaný, no já osobně... Takhle z pozice zvenku ani nevím, jak bych se rozhodl. Upřímně jako nejsem ani na té straně, že by měl dostat novou smlouvu, ale nejsem ani na té straně, že by se ho měli zbavit. Já jsem někde mezi a reálně jako fakt nevím. No. Protože já mu věřím, jak je to prostě kvalitní fotbalista. Na druhou stranu, jestli mu věří i Pirlo, jestli dokáže hrát tu roli té desítky, to znamená, že bude mít víc defenzivních úkolů. Je tam okolo něj spoustu otazníků a nedokáže to náhodou Kulusevský líp? Víš, je tam spoustu otázek, na který jako nemáš odpověď, ale spíš se asi přikláním k tomu, že jako Dybalovi věřím a kdybych jako musel se rozhodnout, tak 51% smlouvu. A klidně aj tu dvojnásobnou. Vlado spomínal 15, já jsem našel 10. Ne, tak to... Ale 15 je šílený pro boha, to v žádném případě ne, to je úplný nesmysl. Tomu nikdo nedá, to absolutně si nezaslouží. 10 úplný strop, 11 je strop, ale... Čiže aj tak veľa navýšení o 4 miliony ale... v této situaci. No jasně, to je extrémně moc. Jakože 15 je úplný úlet, kámo, to je úplně mimo, to v žádném případě. To bych ho jako to zamotaná situace, protože když dáš Dybalovi 11 milionů a bude pokračovat v takýchto výkonoch, opět se dostaneme k tomu, že to bude nepredajný futbalista s obrovským platom, který bude vyžírat doslova pokladnicu Juventusu. Jo, no právě, je to hrozně složitý a tohle jsou ty rozhodnutí, které vedení klubu vůbec nezávidím. A je to prostě své svět. Já vám dodám, že za posledné dvě sezóny má Dybala 16 gólov a 13 asistencií, áno, za 2 roky. Vraj minulý rok bol vyhlásený ako MVP, mal 11 plus 11, predtý rok mal 5 plus 2. To nie sú nejaké štatistiky, z ktorých padneš na zadok, ale
Ako tie výkony Millesone fakt boli dobré na to, že ešte v úvode pod Sarim prakticky vôbec nehrával, rozprával sa o tom, že ho Sari ani nechce, tak to bolo fajn, ale celkovo keď si vezme, že hráč za dve sezóny 16 gólov, 13 asistencií a potom chce či už 10 alebo 15 miliónov ten extrém, ktorý sme spomínali, tak je to akože strašne veľa. Hele, tam je tam jeho marketingová síla, to on, jemu, o něm se furt mluví, že je talent, protože on furt vypadá na 19. Jo, to je takový, že jako teďka, když jsi mi ještě na mě vytáhl ty čísla, tak bych asi byl spíš pro ten prodej, kámo, protože já jsem jakože, mě jsi měl předtím 5 gólů, tyva, tak to je úplně šílený, jako já jsem věděl, že měl ještě předtím rok má potom tu brutálnu, kdy dal těch gólů strašně veľa, ale posledné dvě sezóny, co ale... tak je to. No ale to je klasický Dybala, on jednu má brutální, jednu má špatnou, ale letos má pravděpodobně tu špatnou, proto očekávám, že tu další by měl mít brutální, ale nikde nemáš zaručený, že to tak opravdu bude. Ale on to tak má celou dobu, od té doby, co přišel do Juventusu, to mě klidně Vlado oprav, že on má na střídačku ty sezony, ne? Že jednu má vždycky brutální, pak je špatný, pak brutální, pak špatný. Takže keby si mali nějakou rozhodnout finálně, ok, pojď. On přišel, myslím, že prvou sezonu hrál ještě pod Contem. Tam si veľmi dobre rozumel v útoku. Myslím, že s Mandžukičom jemu veľmi vyhovovalo hrať so silovým útočníkom vpredu. No potom sa pamätám pod Allegrim, čo boli vo finále Ligy majstrov, tam hral presne svoj post. Tam hral trekvartistu. 3-4-2-3-1, čo Mandžukič bol naľavo. Higuain bol vpredu. To mal tiež veľmi dobrú sezónu. No pod Sarim mal tiež dobrú sezónu, ale tá posledná, ale čo bola predtým pod Allegrim, tá bola strašne slabá. Tam hrával v podstate Bernardesky správa a Dybala ho sem tam striedal. Hej, takže no, tak by to aj sedelo, hej, že na striedačku. On v podstate v piatej sezóne hral na inej pozícii, takže. Lenže zase to podľa mňa nie je výhovorka. Hej, keď ho raz prirovnávali napríklad k takému Messimu, tak keď si špičkový hráč, tak nemôže byť taký rozdiel pre teba, či hráš trekvartistu, alebo hráš trošku správa, alebo hráš falošnú deviatku. Jednoducho, keď si raz futbalový genius, tak to zvládaš, či hráš 10 metrov vpredu, 10 metrov vpravu, alebo 10 metrov vľavo. To nemôže sa stále na to človek vyhovárať, že proste nehrá svoju pozíciu. Tak čo taký chudák Bernardesky? Tak ten raz hrá vpravo, raz v útoku, raz hrá pozorod, raz hrá ľavého obrancu. Chudák chlapec má 26 rokov, či koľko, a ešte stále nevie, na ktorej pozícii má hrať. Že nejaké finálne rozhodnutie A v argentinskej reprezentácii sa Dybala doteraz nevie presadiť. V podstate tam neukázal stále nič. Stále len hovoria, že je nejaký více Messi, ale no čo tam ukázal, nič. Povedzme si, Messi čo, ani spolovica. Ani spolovica. Ak by ste teda mali nejaké finálne rozhodnutie teraz sa rozhodnúť, dajme tomu urobiť nejaký kompromis, 12,5 miliónov ročne, trojročný kontrakt, Luky, áno, nie? Když přijde nabídka 70 a víc, tak by s ročným kontraktom. Tak no to je pravda, s ročným kontraktem, no. Za kolik šel Sané, zapade? Asi áno, nie? Nejakých 50 alebo 40. Ľudia, ani nepamätám. Nieco medzi 40-50 sa mi zdá. No takhle. Vzhledem k marketingový síle Dybaly, tak kdyby šel za stejnou cenu jako Sané, tak bych ho prodal. Protože je za mě horší fotbalista, ale má Sané šel po zranění. Marketingovou sílu než Sané. Ale zase Dybala půjde bez formy možno. Jo? No. Ja, no, ale jasne, Sané, kámo, je král, to je prostě. Jakože, to je, OK, čiže nějaké rozhodnutí bylo. Takže... Vlado, ty? Jo, já asi potom, co jsem si vlastně projel víc, jakoby... Já jsem byl hodně ovlivněný tu minulou sezonu, no, ale potom, co jsem si projel... i tu předchozí sezonu, ale zase hrál tam zprava, ty vole. To je právě rozhodnutí, který prostě podle mě nemůžeš udělat i na podcastu. Je to prostě nějaká větší dlouhodobá analýza, kterou musíš i zkoumat na tréninku, jak se ti hodí do toho systému, protože vlastně on na té desíce, je to složitý. Já asi nebudu říkat ani jedno. Já si počkám na konec sezony. No, ono, to je tak, například i teraz v Lige majstrov, co hrali proti Dynamu Kyjev. Tak dal Ramsey ho hrať na podhrod od útočníkov, super. Ale za stavu 3-0 sa veľmi čudujem, prečo nevyskúšal tam namiesto Ramseyho pustiť Dybalu, aby si vyskúšal, ako by ten trojuholník útočník fungoval, ale namiesto toho tam poslal Kulusevského.
Hej, že prečo už keď to mal istotu Pirlo, prečo si to nevyskúšal? Konečne máte Dybalu na trekvartistovi a vpredu Ronaldo s Moratom, že či to bude fungovať, či to nebude fungovať. A keby to fungovalo, tak si myslím, že to by bol strašne zabijacký útok na toto trojka. To je práve to, co ja si říkam, že by mohlo byť ideální. No? Že Dybala na tý desíce za ním a že by to mohlo fungovať a proto ho jako nechci zatím odepisovať. A to Kulusevský na pom podhrotie, alebo ako ten druhý útočník vedľa Ronalda, akože prvý náhradník, prečo nie? No jasný, no. Jasne tak. Jo, jo. Hele, jo, za mě asi nejlepší varianta je to, co říkal Vlko na začátku. Já jsem sice říkal, že s tím nesouhlasím, ale zpětně potom, co jsem nad tím trošku přemýšlel, tak já jsem taky pro počkat do konce sezóny a teďka žádný rozhodnutí nedělat. Prostě rozhodne to na jakým bude hrát postu. Čiže šel bys do toho risku, hrát, že možno mu ještě budeš muset dávat viacej peniazy, respektive aspoň robíš tu chybu, že nebudeš mať hráča s, poviem to opäť, s 13 miliónami na lavičke. Jo. Šel bych do toho, nakonec jo, šel bych asi do toho risku s tím, že prostě počkáš, jak na tom bude na konci sezony, ale 100% je nutný ho zkusit na podhrotu, to je podle mě jako klíčový. Je klíčový ho tam zkusit, když to fungovat nebude, tak nebude, no, ale minimálně je důležitý o tom zkusit, a to nemyslím jako jednou, ale dát mu nějakou sérii zápasů na podhrotu pod Maratou a Ronaldem. Dobre, Vlado, ty nějaké rozhodnutí? No ja by som ho nechal. Ja by som ešte dal. Čiže dal by si mu nový kontrakt? OK. Presuneme sa teraz na takú rýchlu tému. To je opäť niečo, čo som vlastne, Vlado, vyčítal konkrétne od teba v tej skupine. Je to vlastne ako keby názor, alebo ako to povedať, rozlúčka s Chiellinim, ktorý sa opäť zranil. Má už 36 rokov. O novom kontrakte sa asi ani neuvažuje. Je toto posledná sezóna Chiellinho v kariére, alebo možno aj celkovo v Juventuse, respektíve možno aj posledná sezóna v kariére? Áno. To je otázka na mňa. Podľa mňa nie, podľa mňa mu ešte v Juventuse? Vážne? Podľa mňa mu ešte rok, ja si myslím, že rok mu ešte predĺžia, lebo aj Chiellini sa tak vyjadroval pred minulou sezónou, že on ešte taký rok by potiahol, ale na základe tejto sezóny by mohol zmeniť rozhodnutie, keďže sám vidí, že po zdravotnej stránke to už nie je ono. Hej, v podstate vynechal minulú sezónu kvôli väzom v kolene a v tejto sezóne dokopy tiež ešte nehral, pretože stále je tam toto jeho problematické lítko, tie svalové zranenia, čo on má. Takže toto, čo čítam z médií, tak áno, podľa mňa ešte tá ročná zmluva tam bude. Za mňa osobne už... Ja sa prikladám na ten názor. Proste aj keď odíde Buffon, odišiel by aj Chiello, stále tam ešte Bonucci. Dá sa povedať, že obrovská postava. Čiže nestratili by sme naraz nejaký veľký počet tých lídrov. Stále máme Ronalda. Čiže za mňa už asi tiež ten Chiellini. Hoci ja tohto hráča akože fakt obdivujem to, ako on sa dokázal dlho držať na tej top úrovni. To je akože fakt neskutočné top. Proste on ešte... Pred dvomi rokmi ešte bol top. Áno. Ale teraz tie úplne akože fakt vynikajúce výkony. Vek nezastaví, zranenia tiež nie. Ja sa tiež prikladám, že minimálne by tu mala byť posledná sezóna, keď nie vo futbale, tak aspoň v tom Juventuse, a možno by to bolo takým znakom, že tá úspešná generácia odišla a proste máme tú novú Lukity a Chiellini, a potom už iba taká krátka téma jedna. Dúfam, že krátka. Jo, souhlasím, bylo to řečený. Za mě určitě pro něj poslední sezona by tohle měla být, a pravděpodobně i nejenom v Juventuse, ale celkově. Myslím si, že by pořád ještě mohl skončit v uvozovkách na vrcholu, přestože už to nebude úplně v Juventusu, nebo takhle, bude to v Juventusu, ale nebude to na jeho možná individuálním vrcholu, co se týče nějakých individuálních výkonů, ale furt by to bylo v Juventusu, a ideálně, kdyby skončil s titulem, tak si myslím, že by mohl by se rozloučit jako král a nechodit už do žádné Číny nebo něčeho podobného. Jako když chce, tak proč ne, ale víc by se mi líbilo u těchto hráčů, který jsou jako celou kariéru prostě v tom klubu, tak bych byl radši. Víš, taky bys nechtěl, aby Giggs, kámo, šel hrát do LA Galaxy. Víš, tak Gerard šel, někomu to neubralo. Že... Lampard tiež skončil, dá sa povedať, že v City. Neubralo. Vieš. No, ale
to za mě není takhle neubralo, ale není to pro mě takovej ten dokonalej pohádkový jako konec. No. Posledná téma. Vlado, můžeme očekávat nějakou výraznou, respektive aspoň nějakou aktivitu od Juventusu počas januárového prestupového okna? Tak to je otázka dobrá, lebo na tým som sa ešte v podstate nezamýšľal. Keď pozerám, jo, práve jedno skončilo nedávno, už máme ďalšie. No poviem to tak, keď si to rýchlo zhrniem v hlave, asi nie. Keďže si zoberieme, že Juventus, vieme, že predošli nielen rok, ale 2 roky, mali problém s písaním hráčov na súpisku Ligy majstrov, pretože nemajú dostatočný počet odchovancov, čiže ten káder je zúžený len na 22 hráčov, tak v tom prípade, ak by niekoho chceli kúpiť, musel by niekto odísť. A momentálne nevidím nič konkrétne, kto by mohol odísť. Myslím, že tak Dybala sa predávať nebude. Spomína sa odchod možno Bernardeskyho, i keď zdá sa mi, že v tých posledných zápasoch práve Bernardesky začína získavať Pirlovú dôveru. Takže nezdá sa mi, že by ho v zime chceli predať. No a keďže Kedira je zaťatý, Kedira ostáva určite. Takže pokiaľ nikto neodíde, nepríde určite nikto. Uh-huh. A možno post, kde by podľa teba niekto mohol prísť, ako taký, že vysnívaný, aj keď v januári sa tie nákupy robia ťažšie, ale keby si mal vybrať jeden post, kde by si chcel nejakého hráča, kde to možno najviac škrípe? No tak možno by som zdvojil ten post ľavého obrancu, pretože mladý Frabota mi príde, nie je zlý, ale nedá žiadnu pridanú hodnotu tej hre. Hej, že v podstate on na nič nepokazí, ale nič nevymyslí. Takže na také ľahké zápasy OK, ale keby zase mal vypadnúť Alexander na nejakú dlhšiu dobu, tak bol by to prúser, pretože ani ten Chiesa na ľavo, ani Cuadrado na ľavo, ani Bernardeschi ako ľavý obranca, to nie je ono. Tam proste treba vedieť ten priestor vykryť. Možno ešte taký Danilo na ľavo je najlepšia alternatíva s tým, že Cuadrado na pravo, ale takže možno by som zdvojil toho ľavého obrancu. Ale ma napadá napríklad, keby zobrali niekoho do útoku. Sice možno nejakože do základu, ale len na lavičku, pretože keď si zoberieme, máme troch klasických útočníkov, Dybala, Morata, Ronaldo. Jeden hráč vypadne a v podstate tam už nemá kto hrať. Kulusevský není typický útočník, aký on ten útok zahra. Chiesa by vedel tiež, ale proste, alebo nie, že ani útočníka, ale nejakú konkrétnu náhradu za Moratu. Čiže útočníka, ktorý vie hrať chrbtom v bránke. Poslednú dobu teraz sa posledne dní spomínal Žiruc z Chelsea. V podstate ani by mi nevadil, keby prišiel. Keď sa o ňom písalo v lete, tak som ho strašne zhejtoval, ale je to, povedzme si úprimne, je to hráč, ktorý vie hrať chrbtom v bránke a je na tejto pozícii perfektný. Ale takisto ma napadlo aj ďalšie meno, taký navrátilec, Lorente z Neapolu. On tam vôbec nehráva, on keby prišiel za minimálne peniaze, v podstate si myslím, že Neapol by ho mohol pustiť aj zadarmo. Takže on keby prišiel na lavičku, urobí taký backup Moratovi na posledné minúty hlavičkár, podržať loptu. To nemusel byť zlý nápad. Žiruť je asi už pase po tých 4 góloch. Myslím si, že aj v ďalších zápasoch proste dostane tie šance v tej Chelsea a že opäť si ho nejako udrží. Aspoň to je taký môj názor, že Žiruť padol podľa mňa. Ešte by som dodal, no tak samozrejme možno ešte nejaký ten kvalitný stredný záložník, ale vieme dobre, že nič veľké sa neudeje. Ľudia by som zobral napríklad takého Eriksena z Interu na hosťovanie, aj keď vieme, že tento obchod zobrať zime na hosťovanie z Interu niekoho, to je utopia. Ale hovorí sa o odchode Eriksena, hovorí sa o tom, akože je to pre mňa veľká šanca. Ale oni si ho radšej nechajú na lavičke. To je jasné. Lukity a Eriksen, tomu by si sa mohol vyjadriť a máme vlastne finito. Jo, asi. Takhle, já neříkám, že ne, ale pokud by Dybala hrál desítku, myslel by se na tu osmičku? Ne, určitě ne za Dybalu. Mm-hmm.
tam za mě právě potom už potřebuješ hráče, když už tam budeš mít na té desítce Dybalu, tak tam potřebuješ hráče, který, už tam máš Artura, který je kreativní, a za mě vedle Artura jo, za mě určitě. Za mě to už by bylo fakt moc. Za mě úplně v pohodě Bentancur nebo Rabiot potom, anebo když už vzít teda někoho, tak ale všechno se to odvíjí od toho, že Dybala bude skvělý na desítce. V momentě, kdy Dybala nebude skvělý na desítce, tak se zase jsme zpátky u toho problému, který řešíme u Ventusu poslední 3 roky, kreativita. Ale já bych dal do konce sezóny šanci Dybalovi a pak by se vidělo. Pokud by Dybala hrál skvěle, obsadil by ten post tý desítky, tak vedle Artura může hrát Bentancur, Rabiot nebo Nováb nebo někdo jiný, ale za mě tam už není potřeba posilovat v momentě, kdy Dybala obsadí desítku, protože on vyřeší tu kreativitu a v ten moment bych nechtěl ani Aouara z Lyonu. Za mě v momentě, kdy to vyřeší Dybala, není potřeba. Je to za mě zbytečný hráč navíc. A abych odpověděl na toho Eriksena, tak v lednu je to stejně nespůsob, to on nepůjde, ale po sezóně... To je tutovka skoro už. No, ale to, že opustí Inter, dá se povedať, že tutovka už. Jo, takhle, OK. Aspoň z nejakých mediálnych vyjadrení a toho, čo sa píše po internete. A myslím, že také bolo vyjadrenie ich športového riaditeľa, že Eriksen odíde. Nechtěl. Dal bych šanci Dybalovi, jednoznačne. Jako u tí desíce Dybala dal bych šanci jemu. Pokud by Eriksen byl k dispozici po sezóně a náhodou by v Interu a Dybala by se neprosadil, tak potom bych potom Eriksen vykoukal, ale i na jiné určitě ne. A co si jdou Jorente nebo podobných typů, takže s tím jsem byl určitě správně bylo ale jako ne, náhradník to mě skvěl. Jako život, jako nekutek. Takže typologicky nějaký takový útočník a nebránil by tomu, protože vím si, že v momentě, kdy tam nebude, Ronaldo hraje skoro vždycky, ale když nebude hrát Morata, tak víš, může tam zahrát ten Kulu, ale není tam jako další útočník. A pokud chce hrát na ty 3 stopery, tak OK, tak mu pojďme vytvořit tým tak, aby který bude odpovídat tomu, že chce hrát na 3 stopery a že chce hrát na kampeky. No to si možná potřebuje rovno zajtra v zápase, protože Morata je vykartovaný na dva zápasy série a Pirlo na tlačovke povedal, že budú hrať vlastne keď, takže uvidíme. Tak ako Ronaldo je docela, Ronaldo to myslím v tých 16 docela zvládne, ale je fajn tam k nemu určite niekoho mít. Je to tak? Dobre, máme dneska na dnes všetko, myslím, že som celkom dodržal to, čo som sľúbil v úvode. Luky, môžeš to nejako pekne uzavrieť. Luky asi opäť vypadol však. Dobre. Jo, vypadol si. Tak to uzavriem ja. Ďakujeme Vladovi, že tu prišiel. A ja ďakujem. Luky opäť seká, takže ďakujeme aj Lukymu, že prišiel. No a vidíme sa pri ďalších streamoch a podcastoch. Čaute. Ahoj. Čaute.